Milí naši diváci, veľmi pekne by som vás chcela pozvať na tohtoročnú divadelnú kvapku krvi, ktorá tento rok nebude v priestoroch nášho krásneho divadla, ale priamo na Národnej transfúznej stanici v Košiciach na triede SMP v nemocnici Louisa Pastera. Bude to v pondelok 29. marca od 7. do 14. hodiny. Týmto činom nielen pomôžete niekomu, kto krv veľmi potrebuje, ale zároveň aj získate voucher na ktorékoľvek divadelné predstavenie Štátneho divadla Košice vysielané v online priestore. Takže nezabudnite, pondelok 29. marca od 7. do 14. hodiny. Veľmi sa na vás tešíme a ďakujeme.